Ahojte retrolovci a nostalgickí romantici. Dnes sa pozrieme späť do 9. apríla 2000. Sveta, kde sa nosila koža, sledovala pohotovosť a v garáži stála Felícia s tuningom z pumpy. Poďme na to, časomiera beží. Ak si sa v roku 2000 volal Martin, vedz, že si patril medzi elitu. A Viktórie, tie boli doslova všade, v škôlkach, školách, na ihriskách. Prakticky si nemohol zavolať Vicky bez toho, aby sa neotočili aspoň 3 dievčatá. Dnes už tieto Viktórie a Martinkovia majú hypotéky, excelové tabuľky a možno aj deti, ktoré už majú úplne iné trendy mená ako Liam či Nela. No vtedy boli ste hviezdy. V nedeľu večer sa žiadne scrollovanie nekonalo. Televízor bol oltár a rodina bola zhromaždená. Na výber bola dráma s defibrilátorom, pohotovosť, alebo dráma s pištoľou, Sopránovci. George Clooney ako doktor Snow a Tony Soprano ako mafián s depresiami, no kto by odolal. Dnes by to možno išlo na Netflixe pod kategóriou temná nostalgia, ktorú si pustíte namiesto spánku. Práve 9. apríla svet povedal, dosť bolo diskriminácie mäsa a vznikol deň klobás. Odvtedy máme oficiálne ospravedlnenie dať si jednu pečenú aj na raňajky, aj na večeru. Ak si vtedy do školskej tašky nedal rožok s klobásou, žil si to nesprávne. Klobásová diplomacia funguje dodnes, skúste si ňou niečo vyjednať v práci. Minimálne rešpekt kolegov máte istý. Slovenské cesty roku 2000 poznali len 3 bohyne na 4 kolesách – Fabia, Felícia a Oktávia. Ak si mal aspoň jednu z nich, bol si hrdý Slovák, ktorý vie, že Škoda nie je len auto, ale aj to, keď ti ho niekto oškrie pri Kauflande. Felícia s čiernymi nárazníkmi bola status symbol, Oktávia kombi bola sen každého mladého otca a Fabia to bola taká princezná diaľnic. Dnes ich vidíme už menej, no niektoré leštenky ešte stále húkajú životom. Nie, nešlo o žiadny fetiš, to bola móda. Kožené bundy, kožené nohavice, kožené topánky, všetko muselo byť z kože, alebo aspoň vyzerať, že to niekedy žilo. Kombinácia čierna kožená bunda, slnečné okuliare a vyfúkaný účes rovná sa ultimátny frajer. Dnes by to bolo možno trochu too much, ale vtedy hot. Legendárny slovenský spevák, autor nesmrteľných hitov a muž s najcharakteristickejšou hrivou široko ďaleko. Peter Nať sa narodil presne 9. apríla 1959. V roku 2000 bol stále aktívny, spieval, koncertoval a občas z rádia zaznelo Láska je tu s nami. Ak ste si pustili jeho kazetu v aute, cesta na dovolenku bola zrazu o 80% nostalgickejšia. Na 53. ročníku BAFTA si sošku za najlepší film odniesla Americká krása. Film plný ruží, existenčných kríz a podivného suseda s kamerou. Režisérom roka Pedro Almodóvar, ktorý ukázal, že aj emócie môžu mať španielský temperament. Dnes by možno dostali zlatého streamera, ale vtedy sa ešte slávilo vo fraku. Tak čo, pamätáte si ešte na tie časy? Alebo ste ešte len zapaľovali svoje prvé sviečky na torte? Dajte do komentára, kde ste boli 9. apríla 2000, alebo ako by podľa vás vyzeral TikTok v podaní Felície s koženou bundou. My si to prečítame, zasmejeme sa a možno aj zverejníme ten najlepší komentár. A nezabudni, každý deň ti prinášame návrat o 25 rokov späť. Sleduj tento profil, zdieľaj, komentuj a nech žije retro.